Kotuczka. No, teda prepínam, možno to asi vypol. To bude 30 minútový stream, jasné. Jak prepredie tu, tak mám. Tak ďalšia časť, teda čo vid streamu. Táto hra je Syna X Nikola X. Takže čaute. Všetci, čo si došli. Čo to? Aspina, no, radna. No, už som vysiaký, keď som vám vypútal oka, neviem kedy, ale mám, mala nám sa vypúť na 8 minút, to dáme na 8 minút hneď. Hneď kam. Tu už pôjde to tým. Tu hrám už počutí kada toto. Ešte jedno, ten potom si tam leč. Tým nic. To ma fakt umrtem baví, že to dám. Každým pôjde ja som, dostup prede mne. Mi hore celkom. Mi hore, ale nechci preskúmať. To hore poskúžia. Lebo všetko pôjde dolu úplne. Ale pán tu nie je. Vyvkara, sakra, sakra, sa zabúša. Otvorím. Kto tu nie je, dobre. Dúfam to pre parie poriadku zo pohodičke. Toto preskúme, to je bela lampa. Nejde ma zrýchlo, tak to musí takto plne pomaly, to ma hrať dávno. Toto nič nachádza, výpuška. Nič nie. To sa... No tu ucho raz boli. Ľudia, aký oni fest. No a to, Jory. No, pomeranč, raz boli raz. Podarinky. Ja tu teda vypneme, bo si mám blesk po sebi, no. Dobre. Počkaj si pôjdu na chvíľu, na telefón. Počkaj, neviem, dá sa nám pečne. Takto sa tam, lebo som videl na toto, mňa. Vyvie sa tam. Toto ja na chvíľko nastavím, áno. Kde to mám dať ten tabletík? Počkaj, neviem, či dám, či to mohlo držať, to držať, akože jo. No, počkaj, kde to dám? Sem, kaď. Ovládať sem. Patrí. Aby som mal takéto pokojné svetlo. A tým môcť svietiť s televízorom. To mám lepšie vidí. Mach, mal som... Totálka, počkaj. Mala sa vypnúť telka. Ja sa dobre pamätám. Aj bože, toto nemá silu, toto funguje, toto tu dookola. Nejako sem. Tak, jaký saký center dobrý. Pozvať tu ľadu, ľadu, ľadu. Na skvôrme zóne byť, môže byť, jak? Jak je v horúce tam mobilok?
Не хотим, прошу тебя, не хотим. Боже. Zavrú to za sebou, keby dačo. Vidím zas. Už mi kaž ma podaj. Počkaj, ešte on, ja zapnem zvuk. Nech počujem, ja veď to čina. Počkaj. Máme ho tam. Už ma počúvať spán. Počkaj. Takže, no, nechodím. To, že si nepojdeš. No, Anna. Išiel sem. Faka. Chodím do faka. To preskúmam ešte raz. Pičo. Jak to sa dělo? Dobre. Dobre, chaloši. 3, máme 3 kľúče, ešte jedný kľúč musím nieť. Ešte kedy sa dá potom. Jak to po... Musím učiť aspoň. Musím učiť týchto prostoch. Musíme vidieť takto zas. Pavuliny. A po to, že sa si zbaviť aspoň. Dobre, chod sem. Chod sem. Zážuša. To si nikde ten pamuk. Je tam. A bude, že sa mi toto chodí. Môže toto chodí zas. Musím urobiť, ak som nikde tam menš, musím urobiť toto. Zase to píše tam hore, no to pattern mám. Mám 19. Dobre, dobre. Poďme hneď už. Nedekšie tak. Posuňujem sa. Ešte plný dolný som je ísť, kamoško. Dáme tú kúpinu. Tu. No to ľúma. Vlastne ťa. No, to mi ma spáte vidí. Musím to nejaké zbaviť z týchto samarikov. Bože, ja si tu kognič, tak sa zabijem. To chyža, čo zas počul zas tých... No, furt počuje. To čo tu... Aká kúška fajná. Poďme hneď, ideme hneď toho, ideme hneď, ideme hneď. Ideme hneď, než už poďme rýchlejšie. Pohni si, keď takto dáš, to dáš. Dáš to kamo, už dýcha, už ho počujem. Teraz doprava, teda do pravej. Toto rýchlo preskúmaj a rýchlo. A rýchlo to
Uf, to prasko mají. Čo mi... Toto prasko mají, rýchlo, to prasko mají, rýchlo, rýchlo. Už to tici, už to tici. Bez nehny. Už to prasko mají. Dobre. Už som... Tak, idem na hodiny. Tas. No, si to povedať. No, to ríš. No, to dosť vidieť. Nie. To ty počuješ, kamo. Už som som... Ja ťa sledujem. Čo ono, deláš? To ty deláš? Už čo delám? Víš čo udelám? To sa nejde tam popkať tie vládače, halo. No tak sa dám, aby sa videl. A ježiš, čo to je ďaš? Ja, ježiš, tam bleskom. Aký, ja fajne. Dúfam, že to dám, dúfam, že to dám. To mi do piče, ale je to faka, choď. Vidíme z neho, tak ideme hneď, áno. To sa zvuky to robíš, to bude kniha, nie tam. Na tom, ako som si pravdým, mám klip, sú sebe klipče. 18% to dáme hneď ešte taký stream. Nejdu sem. A na hoža, no nemôžeš. No, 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 chodcem, pavuku, no, chodcem. Táto, nazvali, tá zmizne táto, čo tu ukázal, alebo sekundičky. Tá zmizne, uvidíš. Ja ti sa ukážem. Bude chod, nie tu až len, skoná z nej. No poď sem, pavúk, nechci vidieť hneď takú len, alebo vám pustil aspoň. Pavúk, to fakt ako či vládu Češ. To sú hra to hudba také čudná. No, to je taká priamná hudbička. Zavri to. Tak. Mám nás, mám ako kionu vše nájsť. Kionu, hej. Ja musím vám hodiť pauzu aspoň. Tak toto sa bude vyšteť ešte aspoň. Ale mám s tým taký tichý stemeček. Toto mám to vidieť. Zase si tu. Aj ty si tu? No fajnové. No fajnové si si tu. To zas. Není preskúmané. Čo to otvára? Toto fajn, ja sa to o tom butom otvára, neviem asi. Ja tu ešte patil tom dole. A rýchlo to rob. Ľahky vrne. Kam oči to nefunguje. Ježišmarja, chod to ríti. Ja strach mám. Nekrašam ja gumeniek. Mám som nekde pauzu. Plne. To nie sú pavúka, dobre. Tam hodem pili, tam hodem. Tu nejde pavúk, no nikde viac. Cítim, tu hodem píte. A to skúsim kde obehnúť a zistíme to inak.
Dobrý, dobrý, dal som to, dal som to. Nič sa nedeje. Nič sa nedeje, kamo. Tá, vítam. Ja chcem. Musím mať hore pavdičku. Ty to zase tu? Veľký pavúk. Si tam jedu šunga na jednu. Ja tam budú tu také tmy, tu určite. A to tých. Toto, nič, no. Nejde si to. Kamošku môj. Ja by si neumiel do toho, no, toho pavúka na sretého, neviem, ak. Prestám všetci ma nanáhať. Keď som behnú taký, to má ešte vyššie, ešte ja. No ti jaškuješ. Čiačka, čiačka. Čiačka, piano, musíme nájsť. Piano, hej. To sa otvorí. A tu to ťačíš. Vás. To si tiež ona by si... Ona mi to asi... Dobre, to rýchlo. Zavadím dvere rýchlo, lebo to on vie. Čo zas, ja si pavujem, vypne. Je to už... Pavúku nechcem. Nie, tam musíme mať tú pauzu, ale tu na... Dobre, je sa vyššie, nie som tu, áno. Dobre. Dobre. Ja myslím, že takto takú pauzu, nie som tu, áno. Nie som tady. Dobre. Je to stáž. No sú dáky. No sú dáky. Som tu. Som tu v kube. Už sme tu, počkaj. Idem dole na chvíľu. Šiš, what the fucka. To vodu si ešte hneď, ale prijme za chvíľku. Máme kľúč. Od toho onoho. Keď budú ešte tu, na čo budú tu jedna, aj budú tu. Keď tam dostaneme, alebo čo? Poďaný pavok nebude tu chodiť. Lampia to skúšam, my sa tu ako vypredím, neviem ako. Neviem, skúšaj to. Vieš, čo sa na ne vypredie dá. Poďme, to je okno, tak tu určite, ale kde môžeme.
Jest przed bagnutem. Potem się tak to. Potem. Dobra, ten tu, no tu nie krokodzimy, ale to są bolne, się powiem, wyszczerwielam. To co? To się kasi w ledu, no i samolot, a tu tuna, samolot. Dobra, idziemy tu, ale kiedy dofarzę, robimy pałukę, dofarzę, nie? Tak. Radio Ruszko, czy ja wiem? Ach, Radio Runa, aha. Jeszcze, ja myślę, że to jeszcze muszę pełnić, że się wiesz, gdzieś 50 kubo, ano, ja mówię, puszkę, ty tu, puszkę, ja mam to dohnieć, ty to jest kam, jeszcze sam, ja myślę, że jest jedynku, no, w tym miejscu, potem sobie jest ochota czuć, potem dole, no 65 to aksjamy, nic. Tak to nie stoi. Stoi. Ja nie. Tak to len, kamo. Bo to jest chory. Ty wol, ten mój wysokie. Poczekaj. Wiesz, jeszcze 5 kubów, ano. Na jeszcze 5. Co to jest? No, są pożarstwa, zabawa. Sam tak dalej. Chcę wodę ustawić ją tu. Pamiętnie? Co to poczuło? Co to tam mam na kokucie? Co to tam mam? Boże, mam to sobie taki film, co widzę Hector, co była na Nojkej, bo taki film honosny. Puszka jest szybko, bo ja sam muszę jeszcze się napić. Chodzi o, są tu zas, no są moje zawodów, wiecie, ludzie. Nasi? Aha. Pytam, dawa Kuba.
Capiamo due cosa stai facendo. Se jsem se nabral vodu a pití vohle jasné. Počím. Jak to bylo? Takto? Tak to bylo volně. Počkej, zabrám teda tu knihu. A cože, zabral jsem čapu. Vypěme si toto. No, bože, moje toto. Nemám. Jdeme se otáčet, kamo. Dám si to tu zase bez gondu. Víte, si mám tu čo? Taky nečistíme, čo je smut. Nezabíjaj ma. Nezomri. Musíš sa mreť. Nemám, že tebe nepočul. Nezomri. Baka. Som hádal, tak si takto sa otočím. Ne, to chýnaj. Skapaj. No to je tak. Počkaj. No. Tak. Siomáka, tak siomáka. Čo to? Čo mi zatáhať on tu je? No, uberne si tu ide, Kuba. To už aj hotové? Áno. Ako ma vidieť, tak úplne som úplne jak George, bože. Taká ma čupu. Nám si to zase bez kvalu, bo to nejak to aj zapnem ten kus moc. Jaký je už šerem ten telefon už. Toto veľké bacha dáva teraz, hej. Taký černý koberček, taký s tým meč. Test doľava, to je pekne vyzerá. Pavúky počujem, aj tý Valdo počujem. Je bližšie ako mne, tak výborné. Nesme skapať teraz, nesme zomrieť, hej, nezomri. To je taký Xylon. Si daj vypnuté lampy, ja si ty ticho. Musím skapať teraz, musím zomrať, hej. Ide do kine, prosím. To bolo časné, Kubo. To bolo časné. Tu zapnem kozmo, hej. Ja sa to pekne podarí. A keď sa láska podarí, to je nič.
tu skrivaju. Stupe to stupe klesat dole, jak to klesat dole? Puno jak, puno ti si... Takže to se to pěkně, to doufám, že pěkně to ta na to ta nahrálo, to nevím, co to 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 tykrát dávat. No, že už ne. Pěkně, a ten pěkně, ten troška, Dian, ty dohrá hru. Se sám, co na kvrase jsem mal tam, na kvrase, kde jsem to mal. Tak to tam je toto aspekt hore. A je toto tak tiež. Takže sa tu je tak ďalšie. Ahoj, bye bye. A čus. A sa tento stream ľúbil. Zdáte like. A si užili 7x, 7 minút dať niekoľko x. A už sa odrazilo streamu. Dnes po obede dnes sa to čistiť a naskladáno a ďalšie a čus.